čo najradšej kreslíš? Aké? Zvieratka, vázy, hudobné nástroje? Zvieratka. Ktoré zvieratko? Mačičku. No ja sa ťa chcem opýtať, koho najviac ľúbiš vo svojom živote? Maminu. A ty víš o tom, že každý z nás máme svojho strážneho aniela? Aj sa večer modlíš anieličku, strážničku? Veľký potlesk za to, že si taká šikovná, Tak získavaš krásne CD-čko od Kolárovci, ako sa povie? Prosím. No a ja som myslel, že príde jeden ostaň a prišlo vás toľko. Poprosím našich technikov, aby vypli tento fúkar, aby toho malého goráľa neodfúklo. Tak. Alebo otoč to, máš na dievčata, tak. Aby vás neodfúkne, musíte sa držať zábradlia. Ahoj, ty sa voláš ako? Tamárka. Ty chodíš na Kolárovcov pravidelne, že? Prvýkrát si... Prepáč, ja som si ťa splietol s niekým. Odkiaľ si, Tamárka? Z Černíka. Je to blízko? Ďaleko? Blízko. Do ktorého ročníka chodíš? Najlepšia učiteľka je ktorá u vás v škole? Naša učiteľka. Ako sa volá? Radka. Môžeme jej venovať pesničku ďalšiu? A najhorší učiteľ je ktorý? Žiadny, no. Výborné. A vysvečko bolo aké? Bude? Aké? Blahoželám. Tak samé jednotky, aby si mala až na vysokú školu. Ďalšia. Nech sa páči CD-čko, ako sa povie. Prosím, ostaň medzi nami. Ďalšia princezna. Ty sa voláš ako? Nikolka. Krásne. Máte na hlave tie venčeky. Ktorý ročník chodíš? Druhý. A ktorý predmet máš najradšej? Matematiku? 1 plus 1? 2 plus 2? 4 plus 1? Veľký potles, múdra bude s nej. A keď budeš veľká, čím by si chcela byť, ak vyrastieš, matematika ti ide, čím by si chcela byť, ak budeš veľká? Ešte si nerozmýšľala, máš krásny darček od Kolárovcov za vysvedčenie, ako sa povie. Prosím, ostaň medzi nami, veľký potlesk. Tak, deti, dievčatá, všimnite si, aké prišli krásne malé deti ešte na javisko. Ahoj, ty sa voláš ako? Mário, ty chodíš na Kolárovcov, máš rád Kolárovcov? Ktorú pesničku máš najradšej? Ide furt mandolínou. Veľký potlesk. On sa polepšil, lebo on bol minule a sme nevedeli prísť na názov, lebo on povedal, ide chumaj dolinou. Ale sme prišli, že to ide furman dolinou. Ujo Tomáš je veľký furman, hejže? A ty CD-čko od Kolárovcov máš? Nemáš. Keď nemáš, musíme ti dodať. Ty ešte do školy nechodíš, iba... Môže byť? Ty keď pôjdeš teda do školy, ktorý predmet sa ti bude najviac páčiť? Poprosím, Peťko, trošku tichšie, gitara. Matematika, hudobná, slovenčina alebo prestávka? Hudobná. Veľký potlesk. Dobre, ostaň. Posuň sa, prosím ťa, trošku takto. A poslednú krásnu princeznu máme. Ahoj, ty sa voláš ako? Alžbetka. Ty máš krásne meno. Koľko máš rokov, Alžbetka? 3. A už máš frajera. A ako sa volá tvoj frajer? Filipko. Chodí s tebou do škôlky? A je dobrý, nekričí na dievčatá, on vás ochraňuje, že? A z Kolárovcov máš koho najradšej? Všetkých. No, ja som jej hovoril, som ukázal na seba, som povedal, že teba. Áno, všetkých. Vy sa doma večer modlíte, anieličku, strážničku? A povieš nám tú modlitbičku, skús. Anieličku, opatruj moju dušičku, aby bola čistá pre Ježiška Krista. Amen. Veľký potlesk. Priatelia, toto je naša budúcnosť. Toto sú naše krásne slovenské deti. A deti, chcem vám povedať,
cez prázdniny si oddychnite, tešte sa do ďalšieho ročníka, ale každý z vás máme svojho strážneho aniela. Môže to byť tvoja mamka, ocko, priateľ, kamarát, ale môžu to byť aj naši predchodcovia, ktorí sú hore v nebíčku a dávajú na nás pozor. Takže pre vás a pre nás všetkých skladbička Aniel, ale predtým, kým ju Marek uvedie, skúsme sa všetci chytiť za ruky a pokloníme sa, dobre? Chyť ju za ruky, neboj sa, ona je taká, dievčatá nekušu. Tak skúsme sa pokloniť, pripraviť sa, pozor, teraz! Ešte raz, pripraviť sa, pozor, teraz! Ďakujem, deti, poďme pomaličky dole, buďte zdravé, boli ste výborné, krásne prázdniny. Marečku,